Podpredseda vlády a minister vnútra Slovenskej republiky Robert Kaliňák vo štvrtok 15. októbra odozdal dobrovoľným hasičom nášho regiónu prívesné vozíky s protipovodňovou technikou. Tradícia dobrovoľných hasičov má na Slovensku viac ako 150 rokov. V snahe nadviazať na túto tradíciu odovzdal minister vnútra vo štvrtok 15. októbra na námestí Matice Slovenskej 19. obciam z okresov Žiar nad Hronom, Žarnovica a Banská Štiavnica prívesné vozíky s protipovodňovým vybavením. Minister vyzdvihol dôležitú úlohu dobrovoľných hasičov nielen pri požiaroch, ale vzhľadom na stále extrémnejšie počasie, najmä pri ochrane ľudských životov a majetku pri povodniach. V posledných rokoch sa ukázalo, ako dobrovoľnícke hnutie u dobrovoľných hasičov je absolútne nevyhnutnou súčasťou integrovaného záchranného systému Slovenskej republiky, a tak podpora dobrovoľných hasičov sa štátu, obci, kraju, mestu vracia v desiatkých 100 násobkoch, pretože sila, ktorú predstavujú v rámci 100-tisícky dobrovoľných hasičov na celom Slovensku, umožňuje, aby mohli zasahovať vo veľkých počtoch pri obrovských živelných katastrofách. Čo všetko obsahujú tieto vozíky a koľko je cena toho jedného? Protipovodňový príves má k dispozícii tri základné čerpadlá, ponorné elektrické o výkone 900 litrov za minútu, plávajúce čerpadlo o výkone 1200 litrov za minútu a kalové čerpadlo o výkone 1300 litrov za minútu, dokopy teda niečo malo cez 3400 litrov, s tým, že obsahuje ďalej ešte elektrocentrálu, svetelný modul, ktorý vlastne osvetľuje, pretože väčšinou to tak býva, že v noci je problém, a 40 metrov protipovodňových zábran plus ručné nárade a ostatné nárade, ktoré je nevyhnutné na funkciu všetkých týchto vecí. Ak zrátame všetky prívesné vozíky, ktoré sme odovzdávali tu v Žiari nad Hronom, tak tu vlastne na námestí sa nachádzalo 77 tisíc litrov čerpacej kapacity za minútu, čo už seriózne ovplyvní boj s povodňou alebo v zaplavených domoch, v zaplavených pivniciach. Cena takéhoto jedného protipovodňového vozíka je približne 14 tisíc eur aj z DPH. Som rád, že sa nám podarilo získať naozaj dobrú cenu, čo nám umožňuje, aby sme popri 620 vozíkov, ktoré nám, dá sa povedať, financuje Európska únia, prosím som ministerstva životného prostredia, aby sme ešte dokúpili z rozpočtu ministerstva vnútra ďalších 300 a tým vlastne pokryli potreby všetkých obcí, ktoré o takéto niečo požiadali. Motiváciou pre nákup týchto protipovodňových vozíkov bol práve ich nedostatok a zastaranosť. Obce ich dostali v rámci projektu Aktívne protipovodňové opatrenia. Prívesy z rúk ministra si prevzali dobrovoľníci z obcí Banská Štiavnica, Banská Belá, Počúvadlo, Štiavnické Bane, Žarnovica, Brehy, Hodruša, Hámre, Hronský Beňadík, Nová Baňa, Rudno nad Hronom, Tekovská Breznica, Voznica, Bartušová Lehôtka, Bzenica, Hliník nad Hronom, Janová Lehota, Sklené Teplice, Trnavá Hora a Louča, kde je ich v dobrovoľnom hasičskom zbore 30. Ako budete využívať tento vozík? Hlavne pri povodniach, ktoré nás skoro na každú jar. Máme ich v dedine, v ZIKE stupne hladina Hrodna je vyhlásený prvý povodňový stupeň, tak nasadzujeme veškerú techniku, ktorú máme na obecnom úrade a v obci, na hrádzu, na prečerpávanie vôd spoza valu protipovodného kúd do Hrona, lebo vytápa obec dažďová voda. Ako ste vlastne, čím ste to robili doteraz? Viete čo, zastaralo technikou, ktorá je ešte z čias 70. rokov, PS-12, neviem, či vám to niečo vraví. A čo bolo? Ponorné čerpadla, plávajúce máme jedno nové, zakúpené. A to je asi tak. A tento vozík nám bude veľmi nápomocný. Protipovodňové vozíky prvej pomoci dostane spolu 621 povodňami najviac ohrozených obcí. Celkový rozpočet na to určený je viac ako 63 miliónov eur. Projekt má uľahčiť zasahovanie pri mimoriadnych udalostiach. Po tom, čo sme dokončili obnovu techniky pre profesionálnych hasičov a ukázalo sa, že profesionálni hasiči najmä pri dopravných nehodách dokázali znížiť čas, skrátiť čas medzi príchodom na miesto a odovzdaním zranených k lekárom o 22 minút len vďaka novej technike, teda výrazne prispieť k záchrane ľudských životov a k zníženiu z priemeru viac ako 600 mŕtvych ročne na cestách, niečo malo cez 200, čo je veľmi zásadné, tak sme si povedali, že áno, je nevyhnutné, aby došlo k obnove aj hasičskej techniky dobrovoľných hasičov, čo plní viacero funkcií. Jednak dobrovoľní hasiči samozrejme
plňa tú našu záchranu, ktorá je najpodstatnejšia a vo veľkom množstve. To znamená, keď ste schopní dať pri veľkej povodni na jedno miesto 500 dobrovoľných hasičov, robia obrovský kus práce a tak vlastne uchránili Slovensko pred veľkou povodňou na Dunaj. Ale rovnako tak je to aj výchova mládeže. Má obrovské množstvo mládežnických družstiev, nová technika je vždy motivujúca, a tak samozrejme, čo si môžeme želať viac, ak sa mladá generácia rozhodne tráviť voľný čas tým, že pomáhajú druhým. Toto všetko sú samé pozitíva.